Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. V časti Ostrov vedomostí nás čaká level menom Sú rovnako silné. Dve ruky nazveme rovnako silné, ak dokážu zdvihnúť rovnakú hmotnosť. Dvoch ľudí nazveme rovnako silných, ak ich ruky sú rovnako silné. Rovnajú sa ich silnejšie ruky a rovnajú sa ich slabšie ruky. Našou úlohou je porovnať naše ruky s rukmi kamaráta a zistiť, či sú rovnako silné. Naša ľavá ruka v tomto príklade zdvihne 10 jednotiek hmotnosti. Priateľová ruka tiež zdvihne 10 jednotiek. Naša ľava sa rovná priateľovej pravej ruke a naša pravá ruka sa rovná priateľovej ľavej. Takže naša odpoveď bude pravda. Naša ľava ruka má hodnotu 15, zdvihne 15 jednotiek hmotnosti, priateľová ľava zdvihne 15. Takže ľavé ruky sú rovnako silné a rovnako silné sú aj pravé ruky. Takže odpoveď bude opäť pravda. A v poslednom príklade naša ľava ruka zdvihne 15 jednotiek, priateľová 15. Ľavé ruky sú rovnako silné, ale pravé ruky sa nerovnajú. Takže odpoveď bude false. Toto vyzerá byť jednoduchá úloha. Stačí nám porovnať dvojice rúk. A vrátime hneď odpoveď. Takže return. Naša ľava. Doslova je to tvoja ľava. Zistíme, či sa rovná priateľovej ľavej. A zároveň naša pravá, či sa rovná priateľovej pravej. Alebo je tu druhá možnosť. Tvoja ľava sa rovná priateľovej pravej a zároveň tvoja pravá sa rovná priateľovej ľavej. Prebehneme testy. Testy sú v poriadku. Odošleme. Tak toto bolo doteraz najrýchlejšie riešenie. Zdá sa mi, že vždy prvá úloha v novom svete je ľahká. Pozrieme si, či niekto nenašiel ešte jednoduchšie riešenie. Američan a jeho riešenie. Ten sčítal hmotnosti tvojej ľavej ruky plus tvojej pravej ruky a porovnal to s hmotnosťou priateľovej ľavej ruky a priateľovej pravej ruky z ich súčtom hmotnosti. No a potom ešte si overil, či ty a tvoj priateľ máte rovnakú silnú nejakú ruku. Ak toto všetko platilo, tak vtedy vrátil true, inak vrátil nepravdu. Pretože keď sa bude rovnať sila nejakej dvojice rúk a zároveň sa rovnajú aj tie súčty, tak z toho vyplýva, že sa musia rovnať aj tie slabšie ruky.